Na konci októbra si pravidelne musíme zvykať na zmenu času. Ráno môžeme vstávať o hodinu neskôr ako v lete a aj večery sú dlhšie. Ak ste sa rozhodli jeden z týchto večerov stráviť v našej spoločnosti, potom vám prajem príjemné sledovanie. Čo robí samospráva? Každý rok opravia jednu. Škôlkari na palubovke. Handlovským seniorom. V útorok 21. októbra otvorila Handlovská samospráva dvere do všetkých svojich organizácií. Verejnosť, žiaci, študenti a deti z materských škôl sa mohli už po 10-krát pozrieť zblízka na to, ako to v meste funguje. Miest, kam sa mohli ísť deti zo základných a stredných škôl pozrieť, bolo veľa. Mestský úrad, Dom kultúry, knižnica, Centrum voľného času, plaváreň, inkubátor, mestská polícia, Zuška, Senior centrum, Jazmín, Help, Odevná a nábytková banka, Turisticko-informačná kancelária, Hater. Všetky tieto organizácie a podniky sú súčasťou mesta. My sme otvorili dvere do obradnej miestnosti mestského úradu. Prebiehal tam práve svadobný obrad. Chcete vedieť, kto si sľuboval vernosť? Žiaci špeciálnej základnej školy Patrik a Martinka. Čo sa ti na tom najviac páčilo? Ten závoj a tá koruna. Klobúk. Deti sa dozvedeli, na čo všetko okrem sobáša obradná miestnosť slúži. Že sa tu krstí aj babetko, že ak chcú uzavrieť skôr manželstvo, tak musia ísť na súd a potom ich zosobášia. Že keď príde sen, bábetko, a že sa ide krstiť, tak zapíšu ako nového občana. V tento deň majú občania, ale aj deti zo základných škôl, ale aj z materských škôl možnosť prísť na mestský úrad a plniť rôzne úlohy s tým, aby sa vlastne oboznámili, akú štruktúru má mestský úrad, kto všetko tu pracuje, aké úlohy sa tu zabezpečujú, ale zábavnou a takou veselou formou. V centre voľného času si deti mohli zahrať hru na počítači alebo kresliť. Veľkým lákadlom bola aj hvezdáreň. Tam bola jeden taký veľký ďalekohľad. Tam sme videli, že tam bol aj taký jeden veľký kruh a tam sme videli aj také slnko, že keby sme sa cez ten ďalekohľad pozerali. A bolo to také aj zaujímavé. My sme videli tam tie ručičky a tie hodiny na nich. Na vežičke. Novinkou dňa otvorených dverí Handlovskej samosprávy bola anketa v uliciach mesta. Okolo idúci mohli vyjadriť svoj názor na používanie zábavnej pyrotechniky a otestovať sa v ankete, čo vieme o svojom meste. Investičný dlh na školských zariadeniach v Prievidzi je veľký. Mesto sa preto postupne pustilo do ich oprav. Do konca roka by mali dve materské školy dostať nové strechy. Prvou je materská škola na nábreží svätého Cyrila. Nevyhovujúca plochá strecha bude nahradená novou. V tejto škôlke bude pokračovať aj výmena okien. Vlani dostal nové okná pavilón A. Teraz sú na rade pavilóny B a C. Mesto do týchto oprav investuje 60 000 eur. Ten proces, kým sa to vyobstarávalo, trvalo dlhšie, takže začína sa s prácami teraz, pretože to je ten kolobeh, ktorými máme schválenia rozpočtu, vyobstarávania a realizácie. V najbližšom čase čaká rekonštrukcia aj materskú školu na ulici Krmana. Stará sedlová strecha prejde kompletnou opravou. Tieto práce by mali byť v hodnote 71 000 eur. Aj oni sú hradené z rozpočtu mesta. Rekonštrukcie striech na oboch materských školách, ako aj výmena okien na jednej z nich, by mali priniesť zníženie energetickej náročnosti objektov a predĺžiť životnosť týchto objektov. V opravách predškolských zariadení chce mesto pokračovať aj v budúcnosti. Pretože naozaj ten dlh je obrovský, tie požiadavky sú veľké a teda musím povedať, že aj plánujeme každý rok opraviť minimálne jednu materskú škôlku, čiže budeme pokračovať v tomto zámere. Využiť cvičebné priestory Prievidskej športovej haly čo najefektívnejšie. Taký je zámer nového správcu športoviska, ktorým je od začiatku októbra mesto Prievidza. Preto je možno vidieť dopoludne na palubovke malých škôlkárov s loptou. Priestory haly sú najviac vyťažené po 10. hodine dopoludnia až do neskorého večera. Do obeda väčšinou cvičebne nikto nevyužíva. Nový správca to chce zmeniť. Rozhodli sme sa umožniť bezplatne chodiť do športovej haly našim najmenším, teda škôlkárom.
Chceli by sme takouto hravou formou vlastne deti oboznámiť so športom ako takým. Robíme alebo snažíme sa im ukázať nejaké veci, práca s loptou, snažíme sa im približiť basketbal a samozrejme budeme veľmi radi, pokiaľ si deti zamilujú akýkoľvek iný druh športu. Pokiaľ sa nám podarí ich pritiahnuť k basketbalu, budeme o to radšej. Možnosť využiť halu na cvičenie škôlkarov ponúklo mesto všetkým prievidským materským školám. Odozva je kladná. My sme na palubovke zastihli predškolákov z materskej školy Krmana, ktorá medzi prvými využila ponúkanú možnosť. Deti cvičili pod vedením basketbalového trénera Ľuboša Jelačiča. Malá oranžová lopta im cudzia nebola, mali už možnosť s ňou cvičiť aj v škôlke. Čo ste sem dnes prišli robiť? Hrať basketbal. Aké to tu je? Lepšie. Prečo? Lebo to je väčší priestor. Chcela by som byť basketbalistka. Tá oranžová lopta, na čo je to dobré? No, to by sme cvičili. Môžeme sa to učiť, ako chcela by aj basket. A keď budeš veľký, chcel by si byť basketbalistom? Áno. Tie deti, ktoré chodia s pani učiteľkami do športovej haly, vlastne sú vedené k tomu, aby sme ich naučili nejakej metodike, aby sme naučili aj tie deti sa správať vo veľkom priestore, vo veľkej telocvični. Druhá skupina škôlkarov cvičila v gymnastickej telocvični pod vedením trénerky Magdalény Pragerovej. Možno z nich raz vyrastú nové gymnastické nádeje. Snažíme sa vlastne, aby už v tomto mladom veku získali vzťah športu k zdravému životnému štýlu, aby si zvykli aktívne tráviť voľný čas a aby aj v budúcnosti potom namiesto vysedávania pred televízorom radšej chodili si zacvičiť a športovať. Snahou mesta je, aby v hale cvičilo čo najviac detí. K tomu by mal prispieť aj tento projekt. Na svojich seniorov počas mesiaca úcty k starším nezabúda ani mesto Handlová. Tento rok pribudlo k tradičným oslavám v Dome kultúry aj posedenie v senior centre. Dôchodcovia nás presvedčili o tom, že aj oni vedia prispieť do kultúrneho programu. Na tradičný kultúrny program a čašu vína pri príležitosti mesiaca úcty k starším pozvalo mesto handlovských dôchodcov v piatok 17. októbra. Tanečné a spevácké pásma si pre nich pripravili škôlkári, Vulkáno a základná umelecká škola. Tento deň v rámci mesiaca úcty k starším patrí aj u nás v meste k tomu, aby sme práve tým ľuďom, ktoré hlava je už šedivá, ktorí už vlastne žijú svoj seniorský vek, sa nejak poklonili, poďakovali im a povedali im, že ich radi vidíme a že si vážime to, čo v meste urobili. Jeseň života sa dá prežiť rôznymi spôsobmi. Seniorský vek má svoje plusy aj mínusy. Je to aj dobre, aj zle. Dobre, že ešte sme ako sme, že sme zdraví, ale mohlo by byť aj menej rokov. A takéto oslavy, keď sú to, sa nám páči. Niečo pre starší. Som spokojný. Ja chodím pravidelne a hlavne, keď Black Band hrá. V stredu 22. októbra pripravilo posedenie pre svojich klientov aj Handlovské senior centrum. Tým, že my sme zariadenie, ktoré sa vlastne akože orientuje na klientov vo vyššom dôchodkovom veku alebo aj pre klientov, ktorí majú ťažké zdravotné postihnutie, bereme vlastne tento mesiac alebo toto slávnostné posedenie, ktoré dneska robíme, ako takú nejakú poctu alebo poďakovanie za ich prácu a za ich prežité roky. Je tu dobre, no. Ja som sama chcela sem prísť a tá opatera skutočne je dobrá. Je to tá úcta skutočne, že ešte si nás niekto všíma takýchto starých. Ja už mám 89 rokov. Čo robievate? No však prechádzky si. Aj do mesta idem, tam mám syna. Do Handlovej. Uholičky som bol v meste. Do kultúrneho programu prispeli aj samotní klienti senior centra. Spevácky zbor Hviezdička nacvičuje pravidelne a svoj talent mohli konečne ukázať aj ostatným. Tieto dni sú o tom, že by sme sa mali vrátiť možno v pamäti k svojim rodičom, prežiť s nimi to, čo oni s nami prežili, možno v duchu cítiť kus pokory k tým šedinám, ako sa hovorí, pretože v nich sa skrýva múdrosť, v nich sa skrýva životný príbeh, osudy. O
Od útorka 21. októbra do soboty 15. novembra bude na mostnom objekte nad železničnou traťou na ceste 1/50 v Novákoch realizovaná výmena poškodených mostných záverov. Krajský dopravný inšpektorát preto upozorňuje motoristov, že počas tohto obdobia bude na ceste uzavretý jeden jazdný pruh v dĺžke asi 60 metrov. Premávka bude vedená vo voľnom jazdnom pruhu. Riadená bude pracovníkmi stavby, prípadne cestnou svetelnou signalizáciou. Informovala o tom krajská policajná hovorkyňa Elena Antalová. Polícia žiada vodičov, aby pri prejazde uvedeným úsekom cesty dbali o zvýšenú opatrnosť, plne sa venovali vedeniu vozidla, sledovali dočasné dopravné značenie a rešpektovali pokyny pracovníkov stavby. Kedy otvoria novovybudovanú čerpaciu stanicu na dolnom konci Handlovej? Túto otázku si isto kladete aj vy, keď prechádzate okolo. Zistili sme, že Shellka plánuje rozšíriť ešte služby o výdaj LPG. Práve v týchto dňoch na tom pracujú. Ostatné už je pripravené na prvých zákazníkov. Po kolaudácii zhruba o 2 týždne by mali novú čerpaciu stanicu spustiť do prevádzky. Pamätáte si začiatok filmu Spider-Man a to, ako tento hrdina vznikol? Ak nemáte fóbiu s pavúkov a chrobákov, určite si nenechajte ujsť výstavu exotického hmyzu v galérii Region Art v Prievidzi. Zberateľ a tropický bádateľ Michal Zachar z Prievidze sprístupnil verejnosti svoju súkromnú zbierku, ktorú zhromažďoval niekoľko rokov. Vidlo chvosty, babôčky, nočné motýle z čelade lišajovitých a okáňovitých, rôzne chrobáky a šváby si doviezol z expedícií po krajinách Afriky, Ázie a Južnej Ameriky. Deťom sa zdá najviac páčia živé hady, jašterice a pavúky, vtáčkare a pakobilky, ktoré sú v teráriách súčasťou výstavy. Svet hmyzu je bohatý. Odhaduje sa, že na Zemeguli žije okolo 3,5 milióna druhov. Výstava Tajomstvá hmyzu v galérii Region Art potrvá do 30. októbra. Ak sa radi bojíte, určite si nenechajte újsť hororovú žatvu v kine Baník Handlová v piatok 31. novembra. Milovníci hororov si počas helovínskej noci môžu pozrieť tri legendárne snímky za sebou. Hororovú žatvu odštartuje o 19. hodine film Evil Dead. O 21.00 sa bude premietať film Vyháňač diabla a o 11.30 v noci v zajatí démonov. Atmosféru strachu bude dotvárať hororový bar, ktorý bude otvorený pred kinosálou od 18. hodiny. Viac informácií nájdete na stránke www.kino.handlova.sk. Podsta Filčíkovi, jablko roka. Dočkali sa tribúny, lietadlá vymenili šarkany. Podstou slovenskému hercovi Ctiborovi Filčíkovi začal 21. októbra 8. ročník slovenského filmobrania. Tento rok sa festival po prvý raz konal v Prievidskom dome kultúry. Dramaturgia bola zameraná na starú i súčasnú slovenskú kinematografiu. Aj tento rok organizátori festivalu vsadili na slovenskú kvalitu. Otvorili ho televíznym filmom režiséra Stanislava Barabáša Krotká. Brilantný filmový prepis Dostojevského poviedky z roku 1967 sa môže pochváliť hlavnou cenou z filmového festivalu v Monte Carlo. Pôsobivý herecký výkon v ňom podala legenda slovenského filmu Ctibor Filčík. Nechceli sme tam hercov, ktorí sú všeobecne známi, ktorí proste sú každý deň v televízii, alebo bývali v televízii, alebo vo filmoch. Toto sú herci, ktorí sú menej známi, pre niekoho možno niektorí úplne neznámi, ale bez nich by tá slovenská kinematografia nemohla existovať. Je to film, ktorým si vlastne mnohí tvorcovia otvorili cestu potom k tvorbe v zahraničí, čo je prípad pána Barabáša, ktorý zápätí vlastne po príchode vojsk v 68. emigroval do Nemecka. Práve výber premietaných filmov radí Prievidské filmobranie k ojedinelým festivalom na Slovensku. Dáva priestor 30, 40 aj 50 ročným filmom, čo sa dnes už nenosí. Filmové kluby robia podobné nejaké prehliadky, ale sú zamerané troška iným smerom. Ja neviem, na zahraničných tvorcov, alebo na nejakú modernú, alebo proste na tieto veci. Ale jedine Prievidský filmový klub sa venuje slovenskej filmovej tvorbe. Zastúpenie mala na festivale i súčasná slovenská filmová tvorba. Film Všetky moje deti režiséra Ladislava Kaboša je príbehom odvahy a ľudskosti farára Mariana Kufu. Výročiu narodenia i úmrtia legendárneho pesničkára a filozofa Karla Kryla bol venovaný spomínkový film Dušana Rapoša Karel Kryl Kdoj sem. Slovenská kinematografia naozaj má
veľa hodnotných diel, ktoré sú možno trošku v úzadí, ktoré možno dnešní diváci veľmi nemajú možnosť vidieť. A práve takýmto spôsobom, akým Prievidza sa vlastne snaží sprístupňovať poklady slovenského audiovizuálneho dedičstva, je tá cesta, ktorá je veľmi správna. Festivalovou čerešničkou na torte bola projekcia prvého slovenského celovečerného nemého filmu Janošík z roku 1921 s ozvučením hudobníka Reného Lacka. Slovenské filmobranie bolo zároveň premiérou digitalizovanej sály Prievidzského domu kultúry. To najkrajšie, čo sa urodilo v horonitrianskych záhradách a sadoch, sa 3. októbrový víkend ocitlo vo vestibule Kultúrneho centra v Bojniciach. Okresný výbor Slovenského zväzu záhradkárov a spoluorganizátori tu vystavili ovocie, zeleninu a kvety vypestované regionálnymi záhradkármi. Tohtoročná úroda v záhradkách bola bohatá. Svedčí o tom 308 vystavených exponátov. Prevládali jablká a hrušky, ale nechýbali ani iné druhy ovocia a zeleniny. Od tradičných domácich až po exotické, malé i gigantických rozmerov. Kvalitu plodov však ovplyvnilo daždivé počasie. Prejavuje sa to hlavne v tom, že to ovocie aj hodne opadlo, ale to, čo zostalo, hodne hnie. Najkrajšiu expozíciu zeleniny v jednotlivcoch mala Marta Kiršbaumová z Dolných Vesteníc a ovocia Milan Minárik z Novák. Putovný pohár predsedu Združenia miest a obcí Hornej Nitry za najkrajšiu expozíciu organizácií získali členovia Základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov Sopatoviec nad Nitrou. Vysoký počet plodov prihlásili pestovatelia tento rok aj do súťaže o najkrajšie jablko a hrušku Hornej Nitry. Odborná porota hodnotila okrem iného aj celkový vzhľad, sfarbenie, tvar plodu. Čo sa týka tej okresnej súťaže o najkrajšie jablko, tam priniesli vystavovatelia 192 exemplárov a u hrušiek tam je to podstatne menej, tam je 21 exemplárov. Najkrajšie jablko Hornej Nitry sa tento rok urodilo v záhrade Milana Minárika z Novák. Jeho odrode Karneval patril putovný pohár primátora Handlovej Rudolfa Podobu. Niekoľko cien zo súťaže si odniesol aj za iné vystavené odrody jablk, ale i hrušiek. Čo teda musí vedieť správny záhradkár, aby sa mu urodili pekné a zdravé jablká a hrušky? No, v prvom rade musí mať cit pre tú záhradu a hlavne pracovný a chuť do roboty. Úspešný v súťaži o najkrajšie jablko bol i Miroslav Kotrík z Opatoviec nad Nitrou. Odroda Granny Smith získala druhé miesto a odroda Rubinola tretie. Svojich víťazov mali tiež hrušky. Tá najkrajšia je odrody Pastornica a urodila sa v Opatovciach nad Nitrou. Svojmu pestovateľovi Williamovi Hepnerovi priniesla putovný pohár primátora mesta Bojnice Františka Táma. Druhá skončila hruška Naši, Márie Kasanovej z Novák a tretia Bohémia Milana Minárika z Novák. Tradíciu súťaží o najkrajšie jablko a hrušku začal pred mnohými rokmi nestor slovenského ovocinárstva profesor Ivan Hričovský, ktorý je i čestným občanom Bojníc a medzi hornonitrianskými záhradkármi nikdy nechýba. Je zástancom toho, že doma vypestované ovocie je ďaleko zdravšie ako to dovážané. To, čo dovážame zo zahraničia, je veľa, veľa krát striekané chemickými látkami. A my doma záhradkári jeden, dvakrát, trikrát. Veľkovýroba naša okolo 8-krát, ale zahraničná 25-30-krát. Preto prosím všetky matky, ktoré majú deti, starých rodičov, keď konzumujete ovocia, ktoré nakupujete vo veľkých obchodných celkoch, dokonale umýte, usúšte a vyrežte okolo kalíška, okolo stopky, lebo tam sa najviac koncentruje chemická látka. A my predsa nechceme naše deti, ani rodičov, ani matky otravovať. Fanúšikovia futbalu v Opatovciach nad Nitrou majú dôvod na radosť. Sledovanie zápasov už bude pohodlnejšie. 19. októbra na tamojšom ihrisku slávnostne odovzdali do užívania novú tribúnu. Ihrisko bolo dlhé roky bez tribúny. To sa rozhodla miestna samospráva zmeniť. Po viac ako 2 mesiace trvajúcich stavebných prácach sa Opatovčania dočkali. Kapacita tribúny je 181 miest. Slúžiť bude nielen fanúšikom futbalu, hasičom, ale aj rôznym kultúrno-spoločenským podujatiam. Tento zámer je financovaný v plnej výške z rozpočtu obce. Chcem poďakovať poslancom obecného zastupiteľstva, že svojim rozhodnutím dali zelenú tomuto projektu, pretože bez nich a bez ich rozhodnutia by tento projekt nemohol byť zrealizovaný. Celý projekt odkrojil z obecného rozpočtu 35 000 eur. Súčasťou tohto zámeru však sú aj
striedačky, ktoré sú teda naoproti na druhej strane tribúny, a časomiera, ktorá je umiestnená na budove telovýchovej jednoty. V priebehu dvoch týždňov bude tribúna aj prestrešená. Futbalové zápasy budú môcť pohodlne sledovať domáci i hostia aj za daždivého počasia. V takom duchu sa niesol aj leitmotív pozvánky na slávnostné otvorenie tribúny. Futbal i život nás baví i v daždi. Pásku spolu so starostkou obce prestrihol podpredseda TSK Richard Takáč. Som veľmi rád, že aj takúto novú tribúnu v Opatovciach nad Nitrou spravili, postavili a pevne verím, teda prajem, nech je plná vždy dobrých fanúšikov a nech sa im tu všetkým darí. Uvedenie tribúny do života sprevádzala bubenícka show Kampana Batukáda z Nitry a koncert speváčok Renáty Čonkovej, Martiny Polievkovej a Kataríny Šotnárovej. Po nich už mohli fanúšikovia futbalu pohodlne usadení na tribúne sledovať zápas domáceho mužstva TJ Družstevník z MTJ Nitrianske Právno. Po upršanom piatku predsa len v sobotu 17. októbra vyšlo slnko a fúkal aj vietor. Ideálne počasie na púšťanie šarkanov. Všetci tí, ktorí chceli svoje papierové výtvory vyskúšať v praxi, prišli na prievidzke letisko. Populárna šarkan show privítala stovky malých i veľkých hornitranov. Šedomodrú oblohu nad letiskom ovládli pestrofarebné šarkany. Samozrejme prevládali kúpené, ale našlo sa veľa takých, ktoré si deti vyrobili samé, väčšinou s pomocou rodičov. Otino ho robil, otino a neviem, čo to predstavuje, to som ani nerozmýšľal, neviem. Kto to namaloval? Čo je to? Mamina to namalovala, neviem, čo to je. Bol to klasický šarkan v tvare šesťuholníka s namaľovanou tvárou a podarilo sa mu vyletieť najvyššie zo všetkých. Pomerne vysoko lietala aj rozprávková zvonilka, ktorú Saška Hrabovská robila so svojím dedom. Prečo si si vybrala zvonilku? Lebo ona sa mi páčila, vieš? Aké ma šati sa mi páčilo. A dozvedeli sme sa aj, prečo zvonilka lietala. Keby ste nevedeli, tak tu je odpoveď. Lebo ma krídla. A tie krídla ešte aj žialia. Na letisku nechýbala ani ostrieľaná trojica Matej Macko, Jakub Weinfontner a Marián Mihalka. Motivácia im nechýbala. Vlani si odniesli prvú a predvlani druhú cenu. Trvalo to 2 týždne zhruba. Prečo pav? Lebo je taký pekný, farebný a taký výrazný, ako keby. No taký pestrý, pestrofarebný. A ste sa hádali, keď ste ho robili? Nie, bola sranda. Už po tretíkrát robíme šarkana. Šarkana v tvare obdĺžnika mal na ploche letiska aj spolok abstinentov z Prievidze. Urobili ho počas podujatia uzamykanie prázdnin, ktoré spolok zorganizoval pre deti svojich členov. Skrátka vznikol taký nápad, že zložili kľúčik. Ja som ho dal potom ako na papier, na rám. A je to práca našich detí za jeden deň, čo ako športovali, takže aby ľudia videli, že sa venujeme aj deťom. Šarkan síce nebol zvlášť farebný, ale za to mal podpisy všetkých detí, ktoré ho pomáhali robiť. A aj tých skromnejších, ktoré sa oň starali na letisku. Ja som si jenom púšťal šarkan a som držal špagát. No vyletí, ale padne, lenže máme tu dobrých mechanikov, tak asi skrátka si myslím, že poletí. Organizátori Centrum voľného času Spektrum, regionálny týždenník, Aeroklub Prievidza a kultúrne a spoločenské stredisko teda vsadili na tradíciu. Púšťanie šarkanov je zábava, ktorú poznali už naši prarodičia a generácie pred nimi. Veď tento zvyk k nám do Európy prišiel z Číny už na prelome 16. a 17. storočia. Každý človek odpradávna sníva o lietaní a keď to sám nedokáže, skúša to aspoň s papierovým drakom. Možno vás naša posledná správa zo Šarkan Show inšpiruje a tiež sa vyberiete do jesenej prírody. Vo vysielaní teraz pokračujeme reportážami. Centrum voľného času Spektrum v Prievidzi oslávilo 55. narodeniny a my sme boli pri tom. Tiež vám predstavíme študenta Handlovského gymnázia Tomáša, ktorý vyhral v barmanskej súťaži. No a v pondelkovom regióne vám ponúkneme tretiu časť dokumentu Občania v demokracii. Dovidenia.